No, ja som si to samozrejme preveroval na internete. Domáca úloha je domáca úloha. Našiel som si Švajčiarsko a zákony. A naozaj je tam. V nedeľu nesmiete mať vyvesené prádlo, v nedeľu nesmiete umývať auto, je protizákonné splachovať záchod po 10. hodine večer. Ale nejde mi do hlavy, prečo sa do scenára nedostal najdôležitejší zákon, ktorý môže mať priamy dopad na milióny Švajčiarov a ovplyvniť zásadne kvalitu ich života. Ten zákaz je. Je zakázané prdnúť si postojačky po 10. hodine večer. Ale to vážne? Ja som schopná tomu uveriť, aj keď teda... Moje zdroje hovoria, že splachovať je v poriadku, len majú tam hrozne prísny ten zákon, že o nočnom pokoji, že od 10. do 7. Čiže krátka sprcha je ešte prípustná, ale 20 minút sprche už je veľmi neohľaduplné k susedom, lebo je to hlučné. A to, že je to hoax v Švajčiarsku s tým splachovaním, podľa mňa svedčí to, že koľko tam oni majú čokolády. Však oni ani nechodia na záchod. Aj keby chceli. Veď práve, hrozne by chceli, ale nejde to. Ale nejde to. A my sme na Orave toto splachovanie celkom nedodržiavali, lebo na latríne sa splachovať nedá. Ale zase musím povedať, že v nedeľu sme dodržiavali všetko, čo bolo treba. Nevešali sme bielizeň, neumývali sme auta. Nešli sme do kostola. To sme Joj, teraz si pichol do osieho hniezda. Ale veď práve to chcem povedať, že napríklad taká matka Teresa, je o tom aj anekdota, dodržiavala všetko, ako mala. Nevešala bielize, neumývala auto. Svetá bola, dostala sa do neba a keď sedela so svätým Petrom, jedli suchú kvorku a zapíjali to vodou. A ona sa kúkla dolu a vidí, že v pekle sa vyvára od vymyslu sveta. Plno ľudí jedia, šmakujú, strašne im to chutí. A ona povedala... Peter, no ako je to možné? My sme v nebi, jeme iba suchú kvorku a tuto sa hostia títo v tom pekle. A on povedal, musíš si uvedomiť, matka Teresa, že pre dvoch sa variť neoplatí. To je teda... A ja som sa tým zamyslela, keď po 22. hodine predsa len na človeka príde chvíľa, že musí dať zo seba všetko to najlepšie, čo stihol vôbec sa v živote nahromadiť. A ako, čo s tým urobiť? Nespláchne? Nie je to horšie potom pre tých susedov a pre okolie aj životné prostredie nespláchnuté posolstvo, ako keď radšej chvíľu zvuk vody a potom je pokoj, nie?